Dnes sa rozprávame v rannej show Fan Rádia o deťoch, či už škôlkaroch, alebo predškôlkaroch, alebo školákoch a dnes sa rozprávame aj s Miriam Itahashi. Ahoj Miriam, dobré ráno ti želáme. Ahoj, dobré ráno. Ahoj. Tak tvoj manžel je Japonec. Áno. Rodený. Presne tak. Dobre. A vaše dieťa, ktoré sa volá teda Issei, ako pán Issei Miyake, ten módny návrhár, má 4 roky teraz. 4 roky, hej. A povedz nám, že čo všetko dokáže už. Tak ľudia sa čudujú hlavne tomu, že hovorí 5 jazykmi, ale pre nás je to niečo prirodzené, nakoľko v takom prostredí vyrastá. Ale ako 5-jazyčnom. A to sa ako dá vyrastať prirodzene v 5-jazyčnom prostredí? Lebo chápem, že mama slovenský vplyv, otec japonský. Áno, ale mama rozpráva po anglicky s dieťaťom, teda ja rozprávam po anglicky. To znamená od narodenia, hej? S ním rozprávaš len po anglicky. Odkedy sa narodil, keď bol bábätko. Áno, a dala som ho do španielsko-čínskej škôlky. To je pekná kombinácia. Dobre, zatiaľ má takú normálnu hlavu, nie zatiaľ ako melón z toho. Nemá v tom chaos? Nepletie si to, v živote si to neplietol. Odkedy mal 1 rok a začal prvýkrát rozprávať nejaké farby, tak na mňa nikdy v živote nepovedal farbu v inom jazyku ako v anglickom a na otca nikdy v inom ako v japonskom. Áno, tak bojí sa vás možno. Ale toto decka zvládajú, to poznám. Viacjazyčné manželstva, že to dieťa na každého reaguje v tom jazyku, ale ešte k tomu 3 ďalšie jazyky. A prečo ste sa rozhodli takto do ňoho ešte ísť angličtinou a dať ho do španielsko-čínskej škôlky? My sme sa vlastne nerozhodli ho dať, ja som musela tú škôlku založiť pre to dieťa. Si dobrá mamina. Také neexistovala, ale máme ešte aj horších rodičov. A ako to má výhodu do života, že vie toľko jazykov? Mne išlo skôr o to, aby vedel po čínsky. Angličtina dnes už je taký komunikačný jazyk, to už nevediem ako cudzí jazyk, to už si ma nemusíte vycestovať. Išlo mi o to, aby hovoril perfektne po čínsky, pretože to je jazyk budúcnosti. Za 20 rokov, čo sa tu bude diať. Bojíme sa však. Bojíme sa. Jožo Ráš spomínal. Učíme sa jazyk svojich nepriateľov, dá sa povedať. Mám tu ovládnu trh ekonomicky, politicky a všelijako inak. Takže chcem, aby mal nejakú takú výhodu. Nie je to o tom, aby sme teraz nerobili z teba takú nejakú teroristickú matku, že ty máš už od narodenia predstavu, že tvoj syn musí vedieť 5 rečí, musí vedieť hádzať oštepom a musí ešte byť aj neurochirurg. Akože až takto to nemáš naplánované, len chceš tú pôdu jazykovú mu trošku pripraviť. Tak ja som v minulosti pracovala v Japonsku, kde som vyučovala na škole mimoriadne nadané deti a zistilo sa, že taká vec ako mimoriadne nadané deti neexistujú. Každé dieťa je nadané, pokiaľ mu vytvoríme na to priestor. Takže ja som sa v Japonsku stretla so 4-jazyčnými, 5-jazyčnými deťmi a tam som to obkúkala, že to je úplne jednoduché a prirodzené pre to dieťa. Avšak tá prirodzená vec sa stráca, keď má dieťa 7 rokov. A jeho prvé slovo bolo v akej reči? Povedal Yamato, to je kozmická loď japonská. To bolo jeho prvé slovo. To je milé. Takže on sa zaujíma skôr o vesmír ako o maminu. Ale tak doma, keď ste ako rodinka, tak ty si Slovenka, manžel je Japonec, ale po španielsky rozpráva len teda napríklad v škôlke a po čínsky tiež len v škôlke. Áno, hej. No dobre, tak asi držíme palce s takýmto projektom, lebo koľko jazykov človek vie, toľkokrát je človekom, že vraj. Ja sa veľmi teším, veď tomu hovorím globalizáciu. Tak, a na tu bude evidentne pripravený malý Issei Itahashi, ktorý bol našim hosťom, ale nič nepovedal, preto vám dáme na Adela Saifa facebookový profil aj na stránku video, kde uvidíte, že naozaj vie rozprávať 5 rečami. Čínština, španielčina, angličtina, japončina, slovenčina a to je vďaka tomu, že navštevuje španielsko-čínsku škôlku a doma sa rozpráva po anglicky, po slovensky, po japonsky. Tak výborne. Mám z toho už sám guláš, to znamená Miriam, ďakujeme veľmi pekne za návštevu, držíme so škôlkou palce. Samozrejme, že aj s manželom Japoncom počuli sme, že sú to zaujímaví ľudia. Áno. Tak aby si to vydržala. Áno, presne tak. Ďakujem pekne. Aby vám bolo dobre a tak, ako to znie, alebo vyzerá možno na prvý pohľad veľmi zvláštne, bizárne, toto, čo absolvuje váš malý syn Issei a to, čo si ty založila tie škôlky na Slovensku, o to viac si myslím, že sa fakt o pár rokov ukáže, aká je to veľmi osožná vec. Dobre. Tak držíme palce. Ďakujem pekne. Ahoj. Takže video s malým Isseim dostaneme na Facebook Adela Saifa v priebehu dňa. Určite áno. Kým to postriháme, naučíme ho rozprávať, takže všetko bude tak, ako má byť. No celé to bolo vymyslené. Teraz ho učíme 4. reč, ale ešte to nejako nestíha. Snad do 10. to stihne. Mali by ste to stihnúť aj vy. 8:58 o malú chvíľu sú tu určite aj správy z Fan Rádia.